Milá krásna dušička, áno, ty, ktorá sa teraz pozeráš na toto video. Chcem ti povedať, že si to ty, ktorá si krásna a úžasná, ktorá prebýva v tomto tele. A je úplne jedno, ako vyzeráš. Či máš červený nos, lebo si práve plakala, alebo že máš nedostatky. Si krásna taká, aká si. A chcem, aby si to navždy pamätala. Je úplne jedno, ako ťa vidia iní ľudia, ako ťa posudzujú, alebo ako mudrujú, ako by si mala žiť, čo by si mala robiť. Je to úplne jedno. Dôležité je to, ako vnímaš ty samú seba. Dôležité je to, aby si ty ľúbila samú seba. Vždy, keď sa pozrieš do zrkadla, tak si pripomeň, aká si krásna, aká si výnimočná, aká si úžasná, že si prišla na túto zem, aby si hrala v tomto divadle, kde je toľko zaslepených ľudí, kde je toľko nedostatku sebalásky. Chcem, aby si každý deň pripomenula, aká si krásna a výnimočná. A aby si ľúbila najskôr samú seba a potom ostatných.